Vážený pán predseda, pán komisár, v priebehu uplynulého roka boli mnohé členské štáty ťažko zasiahnuté početnými prírodnými katastrofami, ktoré nespôsobili len vážne materiálne škody, ale aj finančné nevyčísliteľné straty, a to na ľudských životoch. Vzhľadom na to, že prírodné katastrofy presahujú spôsobenými škodami možnosti jedného štátu, opäť zdôrazňujem urgentnú potrebu modernizácie Fondu solidarity. Konkrétne sa jedná o zvýšenie transparentnosti a upravenie kritérií, ako aj umožnenie pohotovejšej mobilizácie prostriedkov. Pri revízii podmienok čerpania práve tohto Fondu solidarity je potrebné zohľadniť regionálny aspekt, aby z finančnej pomoci neboli paradoxne vylúčené práve tie regióny, ktoré túto pomoc najviac potrebujú. Keďže prírodné živly nerešpektujú formálne vytýčené hranice medzi štátmi, chcel by som taktiež vyzdvihnúť potrebu výmeny skúseností a zlepšenia koordinácie a spolupráce predovšetkým v cezhraničných regiónoch. Ďakujem pekne.